Táto téma je jedna z najdôležitejších. Dovolím si povedať, že tejto téme by sa malo viac priestoru venovať. Patrí k životu a treba sa s tým naučiť pracovať čo najrýchlejšie, kým sme mladí a ako keby som ja už bol taký starý, kým máme ešte tie možnosti. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Toto je jedna z tém, kde som nenašiel odpovede na internete a hľadal som ich buď sám v sebe, alebo pomocou nejakých iných kamarátov, blízkych. Príjemné počúvanie. Čaute, zdravím všetkých dobrých ľudí. Keďže sa mi tu hemžia otázky, hneď na úvod, aby sme pochopili to, alebo čo je večný študent, či sa tam môžeš aj ty riadiť, poďme to trošku nakusnúť. Keďže večný študent študuje dlhé roky a to už z rôznych príčin. Takou prvou príčinou je, že niekto to má rád a rád sa vzdeláva, tým pádom študuje, vzdeláva sa celý život. V tom druhom prípade je to človek, ktorý sa nerozhodol hneď správne na prvú dobrú, veľmi skrátke povedané, jednoducho vybral sa inou cestou, kde stratil nejaké roky, tým si predĺžil trošku štúdium. To, že si na inej škole a máš stratený rok, alebo 2, 3, 4, nie je hanba. Pozor, cieľom tohto podcastu nie je rozdeľovať ľudí a kategorizovať na večných a nevečných, ukazovať jeden na druhého, ty si večný a ty si nevečný, to je úplne jedno. Každý máme nejakú svoju cestičku a nie je to len pre nejakú jednu vybranú kategóriu. Každý si z toho môže odniesť to svoje. Čiže aj ten, ktorý je bežný študent, má nejaký typ pre toho večného a naopak. Hľadať nové cesty, ukázať im iným svoje tipy, skúsenosti, názory alebo svoje životné príbehy a hlavne inšpirovať a pomáhať si navzájom akoukoľvek maličkosťou, ktorá môže znamenať veľmi veľa pre toho druhého, kde patria napríklad aj tie efektívne tipy a podobne. Možno si povieš, že táto epizóda nie je pre teba. Vieš sa vyrovnať s každou situáciou, no za pokus nič nedáš. Skús si vypočuť pár tipov a možno to budeš môcť posunúť niekomu, kto to využije práve teraz všetkými 10. Neviem, v akom stave si, ale ak v nejakom horšom, tak sa daj do kľudu, pretože na konci epizódy si povieš, keby som toto vedel, tak dávno inak premýšľam a zvládam to bez problémov. Takisto by som bol za to rád, ak by som to skôr vedel a takto začal premýšľať pár rokov dozadu. Ale skúsenosti ťa naučia. Čo mám robiť, ak neurobím skúšku? Toto je jedna taká z najčastejších otázok, s ktorými som sa stretával. Poviem ti, čo mne fungovalo a odhoď status študenta a začni smerovať pozornosť na niečo úplne iné. Potom, čo opustíš budovu školy, odhoď status študenta. To je úplne to posledné, nad čím chceš premýšľať, keď ťa vyhodia zo skúšky. Čo si pokazil, čo si mohol dať lepšie, čo si nezaškrtol, čo si nepovedal, čo si povedal a čo si mohla inak. Zavrieš dvere fakulty a v ten moment si bežný chodec, ktorý ide na električku s čistou hlavou, s čistým svedomím ďalej od fakulty, aby ti žiaden predmet, človek, myšlienka, emócia nepripomenulo tú nešťastnú situáciu. A teraz prídeš domov a prvé, čo počuješ od mamky: prečo si sa viac neučil do psej matere? Sorry, ale ja v tom momente hľadám únik, východ od nej tak rýchlo, ako keď hľadaš v meste voľné verejné vecko a máš hnačku. Neboli prújem, možno ešte trošku rýchlejšie. Mesiac som to intenzívne nosil v hlave a ona sa ma opýta prečo a chce to preberať so mnou. Nie, ďakujem. A toto nie je stand-up, ale realita u niektorých ľudí a u niektorých rodičov. Ja úprimne, ak mám povedať, nemám na to chuť a náladu rozoberať, čo bolo na skúške, prečo som vypadol, prečo som sa viac neučila. Odpovede na tieto otázky majú svoj priestor a čas. Samozrejme je to závislé od toho, koľko času máš na druhý termín, pretože som si istý, že v ten moment a v tomto bezvládnom stave nevymyslíš nič dobré. Nechaj si čistú hlavu, viem, že sa to ťažko hovorí, ale preskoč túto kapitolu a pokús sa nemyslieť na to, aj keď ťa to veľakrát prekvapí. Tak zažeň tieto myšlienky. Neuzavri sa pred vonkajším svetom do ulity, ale naopak vyhľadávaj príležitosti k radosti. Ono, ak si uvedomíš jednu vec, že ten deň, ktorý si absolvoval, ešte nie je na konci. To, že ty si dopoludne strávil neúplne šťastne, to sú 4 hodiny času. Stále ti ostáva ešte niekoľko hodín času. Neuzavri sa do seba, nedaj si
pláž na seba, ale otvor sa okoliu a vonkajšiemu svetu. Keď ti robí dobre blízky človek, choď ku blízkemu človeku, keď ti robí dobre neznámy človek, choď k nemu a vyhľadávaj príležitosti na úsmev, na pozdrav, pohľadenie, na obyčajnú komunikáciu, môže to byť akýkoľvek neznámy človek v obchode. To ti dodá 200% energie, keď máš náladu pod psa, ver mi. Ak mám byť trošku klišoidný a mali by sme sa riadiť tým, že ži tak, ako keby každý deň bol posledný, tak choď spať s pocitom, že tento deň bol posledný, že som už mal nejakú neúspešnú skúšku, mám jeden bod dole, ale vyrovnal som si to s tým, že som si našiel nejakú príležitosť, našiel som si nejaký moment, situáciu a mám rovnováhu v tomto dni a viem si povedať, že ten deň stál za to, aj keď to nebolo úplne najlepšie na začiatku. Teraz to nemyslím tak, že budeš až prehnane pozitívny a pretvarovať sa a ukazovať slabosť alebo povyšovať sa, aj keď mám nejakú prehru, určite nie, ale buď neutrálny a zachovaj sa neutrálne. Hlavne nerob to, aby si na iných ľudí pôsobil depresívne. Mňa sa často moji blízky pýtali po skúške, že a ty nie si vôbec smutný, ako to vnímaš, ako to prežívaš. Ja som stále vedel, že tých šancí máš toľko, koľko si ty povieš. Jedna vec je, že akademicky žijeme tak, že máme 3 pokusy, ako keby sme hrali hru Crash Bandicoot a máme 3 životy, ale tých šancí máš toľko, koľko si schopný preto obetovať. Čiže ak vypadneš teraz, tak máš ďalší pokus. Ak vypadneš na ďalšom pokuse, máš ešte jeden. Môžeš to zopakovať o rok, môžeš to zopakovať o 5, 10, 20 rokov. Právo a tú šancu máš stále študovať. Už záleží od toho, za akých podmienok, ale žijeme vo svete, kde nikto ti nezakáže študovať, pretože nemôžeš. Môžeš vyčerpať akurát svoj potenciál a svoju psychickú odolnosť a oslabiť svoju psychiku. Samozrejme, môže sa ti stať, že hneď ťa prepadne nejaká emócia. Tú emóciu príjmi. Ak potrebuješ plakať, plač. Ale snaž sa hneď po tej skúške všetky emócie a všetky myšlienky dať preč a povedať si, že budem sa venovať potom tomu. A môj tretí bod je, choď si zašportovať, utekaj von a prehoď myšlienky na úplne inú notu. Zapni si dobrú hudbu do slúchadiel a počúvaj dobrú hudbu. S tými slúchadlami ja som trošku opatrnejší, pretože ak mám voľný priestor a ticho a som po nejakej nešťastnej udalosti, tak väčšinou potom prejdem k tým myšlienkam. Ak ťa niekto označí za hlúpeho, nechaj to plávať. Môže to byť profesor, môže to byť učiteľ, môže to byť spolužiak, môže to byť hocikto. Musíš si uvedomiť, že ty sám seba najlepšie poznáš. Nikto ti nevidí do hlavy a pokiaľ ťa vyhodí profesor, pretože to nevieš a označí ťa za hlupáka, on nevie, čo sa v tvojej hlave odohráva. Môžeš byť jednoducho len nesústredený. Môžeš mať nejakú životnú traumu, nejaké psychické problémy, ktoré práve vtedy sa vynorili, keď si prišiel do miestnosti, keď sa ťa opýtal otázku. Predstav si to ako filmový pás, ktorý ti beží v mozgu a napríklad si na skúške z anatómie a zrazu ti dojde film a vynorí sa ti nejaká spomienka, vynorí sa ti nejaká emócia, nejaký zážitok z toho a už nie si sústredený, už nevieš, čo rozpráva ten profesor a už mu nemôžeš adekvátne odpovedať na jeho otázku. Nemôžeš sa sústrediť. To veľa ľudí nevie. Ani profesor to nevie. Nikto to nevie pochopiť. Vieš to sám ty pochopiť. Čiže nie nadarmo sa hovorí, že choď na skúšku s úplne čistou hlavou, 100% hlavou, zahoď ego, zahoď všetky starosti a choď tam s čistou hlavou a sústreď sa na to. Podľa mňa každá skúšajúca miestnosť by mala byť bez predmetov a mal by tam byť jeden stôl, stolička, profesor a ty. Nič ti to nemôže potom pripomínať a mali by sme sa učiť v jaskyni, skúšať. Ak sa s tebou chce niekto porovnávať, tak ho pošli čo najrýchlejšie do teplých krajín. Ako trošku dehonestujú, to je ťažké slovo. Dehonestujúco som to povedal. Ale zapamätaj si jednu vec. Porovnávaj sa sám so sebou. Porovnávaj sa s tým, aký si bol včera, aký si bol minulé skúškové, predminulé skúškové. Či ti to ide lepšie, horšie, napreduješ alebo strácaš na výkone. Je úplne jedno, že Moricko je na Havaji alebo Tenzia je na Lipne. Na tom Lipne aspoň ním každému rozumie. Na Havaji úplne asi až tak nie. Nerieš to. Tvoj čas príde, akurát momentálne zažívaš také obdobie, kde sa ti nedarí a potrebuješ to prečkať. Ak sa naučíš teraz v mladosti a teraz za tohto stavu bojovať s prehrou a s neúspechmi, využiješ to aj v iných aspektoch života. Využiješ to v rodine, využiješ to v kariére, využiješ to vo vzťahoch.
Možno sa ti stane, že príde situácia, že máš ísť k tomu profesorovi alebo skúšajúcemu znovu. Ber to tak, ako keby si tam išiel prvýkrát. To znamená, že znovu musíš urobiť na ňoho prvý dojem. Neber do úvahy, že už má nejaký obrázok, že už má nejakú nálepku o tebe, ale daj do toho úplne všetko a tým potom, tou snahou, tým ako veľmi to chceš, tak tá nálepka zmizne. Predstav si to, ako keby si išiel na rande a máš urobiť dojem na chlapca, keď ťa odmietol. Sice bude to ťažšie, ale nie je to nereálne a nie je to nemožné. Stále tam je nejaká šanca. A cez tú šancu potrebuješ prejsť a potrebuješ sa premôcť a dať do toho maximum a dáš to. 7. alebo neviem ktorý bod, už ani to nepočítam, je ten, že ak ideš napríklad na 3. termín, tak neprikladaj k tomu tak obrovskú váhu, ako keby to bola štátnica. Ber to ako bežný termín, ber to ako bežnú skúšku, ako keby si šiel na 1. termín. A k tomu budeš prikladať strašne veľkú váhu, samozrejme daj do toho všetko, choď 100% pripravený, ale ak k tomu budeš dávať obrovskú váhu, budeš mať stres, budeš mať zbytočné napätie, pnutie a nebudeš až tak dobre sústredený a koncentrovaný. Ber to ako keby si išla na 1. termín. Mne to veľmi pomohlo vôbec si nastaviť v hlave takéto myšlienkové pochody a premýšľať nad tým úplne inak. Teraz najdôležitejšia vec, ono to je všetko teória. Praxou, pokusmi, omylmi zistíš, čo na teba funguje. Ja to budem každú epizódu spomínať, ale pozoruj sa. Zapamätaj si, že každá prehra je svojím spôsobom výhra. Každá prehra je nejaká lekcia, ktorá ťa má niečo naučiť. Možno si neurobil skúšku preto, že máš sa to o mnoho lepšie naučiť, o mnoho viac materiálov pozrieť, zaujme ťa niečo, nadchne ťa ten predmet tak, že sa budeš tomu venovať po štúdiu, že budeš chcieť ísť na PhD napríklad, že nájdeš nejaký kontakt, nájdeš niekoho, kto je v tom viac bystrejší a pomôže ti. Len tým, že neurobíš tú skúšku. Proste z každej nejakej prehry, maličkosti, neľahkej situácie si vezmi to, čo ťa obohatí, čo ti dá nejakú skúsenosť. Kľudne si z toho urob srandu. Ak vypadneš 3-krát a budeš opakovať predmet, tak si zažil 3 skúšajúcich. Ty máš 3 hodnotenia, 3 recenzie, môžeš niekomu pomôcť, môžeš nejakému spolužiakovi pomôcť a má objektívne hodnotenia, teda subjektívne hodnotenia od 3 skúšajúcich od jedného človeka. Hej, vedieť, ako sa postaviť ku každému skúšajúcemu. A ak robíš takisto všetko, ako si robil doteraz, tak niečo zmeni. Urob maličkú zmenu. Teraz sa môžeme baviť o prístupe, o spôsobe, o nejakej efektivite, o sústredení. Čo z toho, že pozráš do knižky, keď tvoja hlava je úplne v iných myšlienkach. Z toho, že máš na foreste 10 hodín, keď z toho 2 hodiny pozráš do steny. Nesústredíš sa na to. Ten čas ti len tak beží, premýšľaš, nevieš sa sústrediť. Čiže ono to není len o tom mať nejaké čísla, štatistiky, ale naozaj reálne sa pozrieť na to a hľadať tú zmenu. A tú zmenu, veľmi dôležitá vec, hľadaj potom, ako sa dostaneš z toho, potom, ako si uvedomíš, že šancu stále máš, šanca je tam, ten pokus je tam. Tak ako som spomínal, máš šanci toľko, koľko ty si schopný zvládať a koľko si ty schopný obetovať tomu. Čiže ak si uvedomíš, že tú šancu máš, tak vtedy hľadaj príčinu, vtedy niečo zmeň, vtedy sa snaž na to pozrieť trošku inými okuliarmi. Úprimne ti poviem, že asi by som túto epizódu nenahrával, keby som nezažil toľko neúspechov za svoj krátky život. Ale každého neúspechu som sa poučil a vstal a veľmi mi pomohli aj rôzne silovo-vytrvalostné súťaže, disciplíny, behy, maratóny a cvičenie s vlastnou váhou, činky, kde na každom tréningu skúšaš nejakú novú váhu, nový limit a tak. Asi to určite poznáš. Kde pri každom behu skúšaš iné tempo. Keď už nevládzeš, ideš stále. Čiže skús si nájsť nejakú aktivitu, nejaký záujem, kde si to budeš môcť trénovať. Myslím si o sebe, že som dosť empatický človek a viem sa vcítiť do kože druhého. Že ak už máš fakt nejaký problém a nevieš sa vyrovnať, nevieš sa pohnúť ďalej s tým, tak mi napíš do správy, ja ti veľmi rád odpoviem, ak budem poznať odpoveď a budem vedieť. A ak ťa náhodou profesor označí za hlúpeho, a musíš pochopiť túto vec, že ten profesor možno ťa v živote nevidel a vytvára si obrázok, vytvára si obraz o tebe len to, čo vidí, to, čo počuje, to, čo cíti, ako na ňoho pôsobíš. To znamená je veľká škoda, že sa to na stredných školách neučí, ako urobiť prvý dojem na skúške, alebo ako urobiť prvý dojem, ale podľa mňa je to dosť kľúčová téma ku každej skúške. Čiže musíš urobiť na neho prvý dojem tak, aby si na neho zapôsobil. Nielen znalosť,
rukami, ale aj vystupovaním, gestikuláciou, s tvojou charizmou, sebavedomím, mimikou tváre alebo vtipom. Alebo si zistí o ňom niečo, keď ideš na skúšku a môžeš sa baviť potom na tú tému. Čiže ak to vieš, ale ty mu to nepovieš, tak on nemá ako vedieť, že to vieš a môžeš dostať dobrú známku. Alebo môžeš prejsť skúškou. Ale to je veľmi také diskutabilné, že prečo sa vyhadzuje na skúškach. A je to veľmi kontroverzná téma, každý máme nejaký iný názor a každý máme nejakú inú skúsenosť. Ak máš nejakú fakt dobrú skúsenosť, kľudne mi to napíš, buď súkromne alebo verejne. Ak by si mal len jednu jedinú vec z tejto celej epizódy zapamätať, tak nech je to, že tvoj čas príde, tvoje svetielko na konci tunela je tam, len si niekde v zákrute a tvoje prázdniny prídu, tvoje voľno príde, len to chce nejaký čas. Čas je asi najdôležitejšia komodita, ktorá hrá v našich životoch a obzvlášť pri nejakých prehrách. Dobre, no a ešte jedna. Máš toľko šancí, koľko si ty schopný zvládnuť. Čiže darmo, že máš 3 termíny, tých termínov máš nekonečne veľa. Záleží len na tebe, ako silný vieš byť v zvládaní ťažkých situácií a prehier. A úplne na záver ti poviem, nikdy neľutuj toho človeka, keď príde za tebou a nejakým problémom alebo neurobil skúšku. Pretože ak ho budeš ľutovať, on sa viac bude topiť vo svojich emóciách a vo svojich problémoch a vo svojom žiali. Čiže môžeš s ním súcitiť, môžeš byť pri ňom, môžeš mu obetovať svoju opateru, ale nikdy ho neľutuj. Ty mu nepomôžeš. Verím tomu, že to nepôsobilo na vás nejak terapeuticky, lebo som len obyčajný chlapec a vychádzam práve z tých skúseností. Moje meno je Roland, práve ste dopočúvali podcast Večný študent 2. epizódu a budem veľmi rád, ak mi dáte nejaké hodnotenia, nejaké komentáre, nejaké správy a budeme môcť o tom diskutovať verejne alebo súkromne. Je to téma, ktorá ma baví, v ktorej chcem byť doma, v ktorej sa chcem vrtať a ak mi dáte nejakú skúsenosť, názor, tak veľmi rád to s vami budem zdieľať a môžeme sa pobaviť v diskusii o tom. Zákulisie môžete sledovať na mojom Instagrame vecnystudent.podcast a to je odo mňa naozaj všetko. Majte sa krásne, skladajte básne, tých nie je nikdy dosť a ahoj. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me if ever I fall. Yeah, you say it best when you say